Je tu druhý diel série Rondo Go Quiz. Začíname nebezpečnou odmenou. Za splnenú úlohu získame dve úlohy zdarma. Za nesplnenú úlohu ďalšia úloha bez odmeny. Tri úlohy, obťažnosť stredná. V čele akého štátu stal vo svojej dobe Fidel Castro, Kuba? Ďalšia otázka. Ako sa volá kamarátka Hurvinka zo správky Spejbl a Hurvínek? Mánička. A ešte jedna otázka. Koľko štvorcov je na obrázku? Tak, tých veľkých to sú 3. Asi to napíšem na papier. Takže 3. Potom sú tu takéto maličké. Ale ešte predtým takéto veľké. Cez 2x2. Jeden štvorček, tuto druhý. Takže boli 3 veľké, 2 štvorčekové, ak to tak môžem nazvať, a potom ešte 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu by mal byť dokopy 9, 11. Je tu taká možnosť? 11. 12 tu nevidím, takže dám tých 11. Pokračovať. Získam dve úlohy v kvíze zdarma. Inak stojí, myslím, 50 rondov. Kredit do Rondongo shopu 16 eur. Ale tie peniaze nemôžete využiť priamo. Je to iba zľava. Nedajú sa vyplatiť. Doplňte číslo. No, tak tieto úlohy mi robia problémy. Takže pravdepodobne to aj skončím. Tak 2, 4, 4, 6. No, 2 plus 4 je 6. To by šlo. Len čo už tu. 12, 4 už to nepasuje. 4, 4, 2, 2. Aký tu môže byť význam tejto otázky. Si to nakopírujem, aby som potom mohol o tom neskôr rozmýšľať, keď sa dozviem, aká je správna odpoveď, že prečo je taká. Tak čo? Sú to všetko párne čísla, maximálne po 12-ku. 2 plus 4 je 6 a 6 je 12. To by šlo, ale ďalej to už nepasuje. 2 plus 4 je 6 a 6 je 12. 4, 4. No, bude to nejaké párne číslo, dvojka alebo štvorka. Len 2 plus, 6 plus 2 je 8. 12 plus 2, 2. Nie. Čo by to tam mohlo byť? Nenachádzam tam žiadnu nejakú pravidelnosť, takže ak to budete vedieť, napíšte mi do komentárov, že prečo je to tak. Mohol by som tú otázku vymeniť, len som zvedavý na odpoveď. Ako otázku by som vymenil, tak odpoveď sa nedozviem. 4, 4. No. Netuším, čo robiť. Vypnem dvojku. Správna odpoveď. Štvorka. 4, 4, 2, 2, 4. Ale prečo? 4 krát 2 je 8. Nepasuje to už tu. 2 krát 2 nie je 6. Takže štvorka. Alebo čo tam? Už ani neviem. Štvorka, no. Prečo štvorka? Netuším. Pokračujem ďalej, takže skončím touto otázku, také sú sa na pravidlá.
Keď sa pomýlim, ukončujem tú kartu. Ale minimálne dve karty chcem urobiť. Takže ešte jedna otázka. Hlavné mesto štátu Arizona. Phoenix. Aspoň že tak. A končím. Ak budete vedieť, napíšte mi odpoveď na tú číselnú otázku.